Tovaristvo Ježišovo, založené v kaplnke Notre Dame, Montmartre v roku 1534, teraz v kaplnke Svätého srdca v Paríži. Veľa okultných inkrustácií. A toto je slávna jezuitská prísaha, ktorú musí zložiť každý jezuita, keď sa stáva jezuitom. Tá nám čo to napovie o charaktere jezuitského rádu. Tu sa hovorí ja, teda meno, teraz v prítomnosti Boha a všetkých svätých a tak ďalej, prisahám, že jeho svätosť, pápež, uvedie meno, je Kristov námestník a je pravou a jedinou hlavou katolíckej všeobecnej cirkvi a tak ďalej. Tu sa hovorí, že dostal moc od Spasiteľa Ježiša Krista, má moc zosadzovať kacírskych kráľov, kniežatá, štáty, spoločenstva národov a vlády, ktoré sú bez jeho svätého schválenia všetky nezákonné a môžu byť kľudne zlikvidované. Teda jezuita prisahá, že ak nejaká vláda nie je podriadená Rímu, môže byť čo? Zlikvidovaná. Ďalej prehlasujem, že budem pomáhať, asistovať a radiť všetkým a každému agentovi jeho svetosti na všetkých miestach, kde len budem. A budem zo všetkých svojich síl vyhľadzovať kacírske, protestantské alebo slobodné učenie. Slobodné učenie je, kde sa vy rozhodujete, čomu budete veriť, teda využijte slobodu na vlastné slobodné rozhodnutie namiesto toho, aby to za vás urobil pápež. A takéto učenia majú byť zlikvidované a všetky ich domnelé mocnosti legálne alebo inak. Bez ohľadu na to, kam na svete ma pošlete, budem poslúchať. Sľubujem, že nebudem mať svoj vlastný názor, budem poslúchať ako vojak. A budem viesť vojnu, tajne alebo otvorene proti všetkým heretikom, protestantom a liberálom, keďže som poverený ich vykoreniť a vyhľadiť z tvári celej zeme. Nebudem šetriť ani pohlavie, ani vek, ani stav a budem vešať, ničiť, variť, sťahovať z kože, škrtiť a zaživa pochovávať týchto hanebných heretikov, rozpárem žalúdky a maternice ich žien a rozdrvím hlavy ich nemluvňat o múr, aby som navždy vyhľadil ich ohavný rod. To je celkom pekný kresťanský sľub, či nie? Veľmi kresťanský. Bol uplatňovaný? Nuž pri Valdenských hádzali hlavy ich detí o skaly, aby prinútili ich rodičov podriadiť sa. V Otomanskej ríši, a to je zaujímavý príbeh, v Srbsku a vo všetkých krajinách východného bloku, ktoré okupovali, vyhadzovali deti do vzduchu a nechali ich nabodnúť na svoje bodáky. Boli to naozaj milí ľudia. Možno poviete, to bol islám, to neboli jezuiti. Ale to je diskutabilné, možno budeme o tom hovoriť inokedy. A ak to nebudem môcť urobiť otvorene, urobím to tajne. To je teda to, čo jezuita prisahá.